Keď už vieme všetko o orechu čiernom, o spôsobe pestovaní a sme rozhodnutí vysadiť väčšie množstvo, je potrebné si dať do poriadku majetkoprávne pozemky, pripraviť sa, nakresliť situáciu, rozpočítať, koľko kusov, akej vzdialenosti chceme vysádzať. Tieto veci je dobre mať na pozore, aby sme potom nemali problémy. Je potrebné včas si objednať sadenice. Vo väčšom množstve sadenice objednávajú rok dopredu. Najlepšie je vysádzať do upravenej pôdy, to znamená, že pôda sa predtým zorie, diskuje, zbaví sa buriny a potom pristupujeme k vlastnému vytýčeniu. Pripravené máme kolíky, špagát a ľudí, aby sme mohli pekne rovno sadiť. Tu vidíme jednu väčšiu výsadbu, ktorá bola realizovaná na jar. Sadíme najlepšie do vykopaných jam, upravenej pôdy a môžeme do jamy na vysádzanie ku korienkom nasypať mykorizné huby. Proti zveri sa zabezpečíme náterom, ktorý odpudzuje zver, no niekedy ani to nestačí a sadenice dopadnú tak, ako vidíme na obrázku. Preto je dobré zabezpečiť sadenice oplotením alebo zajačím pletivom. Nie je dobré, keď výsadbu necháme zarásť burinou, krajšie je to a lepšie, tak ako vidíme na tom obrázku. Okrem kosenia a okopávania nezabudnime na zálievku, aby nám neuschli korienky. Týmto dosiahneme náš vytúžený cieľ a budeme mať plantáž takú, ako vidíme na obrázku, 10-ročnú plantáž orecha čierneho. Ďakujem.